Opäť sa zdravím, je tu 12. deň mojej premeny, ja sa idem odmerať, odvážiť, poďme hneď na to. Tuž biceps nám krásne narastol na 40,5. Mali sme 39,5, čiže je o centimetr hore. Prsia 107. Chrbát 111,5. Pás je 83. Pripomeniem, že som mal doteraz 3 kávy a vypil som asi liter citrónovej vody, čiže to brúško bude troška nafúknuté. Je dôležité, aby ste to za každým merali na tom istom mieste. Dobre, mne ukazuje brucho 87. Stehno má 56. 37. Idem si to zapísať do mojej tabulky. Poďme hneď na meranie s kaliperom. Mne to ukazuje 16, takže brucho 18. Stehno 12. 46 deleno 3 rovná sa 15,3. Pozrieme sa do tabulky, čo nám ukazuje. Puf! Sa idem odmerať ešte na diagnostickej váhe. Váha nám ukazuje 85 kg, 85,2. 17,5% tuku a 43% body mass. Ideme si to teraz všetko zapísať do tabulky. Nejaké zhrnutie týchto 12 dní. Bolo nejakú svalovú hmotu. Zbavil som sa určite nejakého telesného tuku. Keď to presne pozriem v tabulke, uvediem to vo videu. Pribral som na váhe. Dostal som sa do stavu ketózy, kde som chcel piť. To stav ketózy sa prehlbuje najviac po 10 dňoch. Vylúčil som zo svojej stravy sacharidy, alebo respektíve obmedzil som ich na značné množstvo. To znamená, môj denný príjem sacharidov môže byť okolo 40, 50, 60 gramov. Ja ketózu rád využívam na palenie telesného tuku, v ketóze sa cítim veľmi dobre, funguje vám lepšie myseľ, funguje vám lepšie srdce, respektíve celý organizmus lepšie funguje, zlepší sa vám spánok, zlepší sa vám pleť, zlepší sa vám trávenie. Nemáte pocit po jedle, že by ste boli nafúknutí, pretože nekonzumujete sacharidy alebo iba obmedzenom množstve, to znamená, že nemáte taký ten výstrel po jedle a útlm, za čo môžu škroby a sacharidy v jedle a zvyšovanie krvného cukru. Cítite sa lepšie, máte viacej energie. Minusy, ktoré musím pozdvihnúť, nemám taký dokonalý napumpovaný efekt po tréningu alebo pri tréningu a hlavne chýbajú mi sacharidy úprimne. Nemám taký pocit zasýtenia. Stále mi tam chýba ten pocit takého ako keby uspokojenia, alebo ako to nazvať. Má to oveľa viacej benefitov a plusov ako minusov. Na tieto minusy sa dá veľmi rýchlo zvyknúť a trvá to len pár dní, kým cez to človek sa preniesie. Čo je obrovskou výhodou ketózy je to, že telo začne čerpať energiu z ketónov. Ketóny sa vytvárajú v našom tele na základe toho, keď telo už nemá dostatok glukózy, teda prehodí svoj organizmus na to, aby spalovalo ketóny. Ketóny využíva ako palivo. Ketóny sú normálnou zložkou ľudského organizmu. V skutočnosti naše telo radšej využíva ketóny pre svoj chod, pre celkové fungovanie ako glukózu. Sú stabilným zdrojom energie pre fungovanie nášho organizmu. A ketózu budem rozoberať v jednom videu. Aktualizácia mojich 12 dní mojej naturálnej premeny. Ideme si ešte pozrieť tabulku. 5.3., čiže napíšem si meranie. Je to vlastne meranie po 12 dňoch. Čiže hrudník sa nám zmenšil o centimetr, chrbát centimetra pol hore, brucho zvýšenie o centimetr, pás zostáva, biceps centimetr hore, stehno 2,5 cm hore, čo ostáva, váha kilo 1,2 kg hore.
A telesný tuk doplním, keď si to pozriem v tabulke. Samozrejme bude menší, keďže sme klesli zo 16,7 mm na 15,3. Diagnostická váha nám ukazuje však o 0,2% viac. Je to diagnostická váha, to stačí, viac komentárov netreba. Podiel svalstva 43%, zase diagnostická váha, nebudem to riešiť. A čo sa týka pocitov, zhodnotenie, nálada super, spánok super, akorát, ako som spomínal, chýbajú nám sacharidy, čiže telo má chuť na cukor, na škroby. Tu sú highlisty môjho týždňa, highliny, takže toto bola veľká noc, samozrejme bez šalátu, bez pečiva. Videli sme Pštrosa, Irenka, Vojtíková, no a niečo z tréningov. No a nakoniec nejaké fotky po 12 dňoch, moje challenge, ešte stále nám ostáva 48 dní. Takže tešíme sa na to, ideme na vec, ideme makať, nech je tá forma čo najlepšia. Pridal som tu ešte nejaký highlist z Veľkej noci, kde sme boli bez pečiva, samozrejme takéhoto pštrosika sme videli, parádneho, niečo z tréningu. No a na záver pridám nejaké pózy a fotky, aby sme to mali aktualizované. Takže takto to vyzerá po 12 dňoch, ideme ďalej, stále nám ostáva 48 dní, poďme bojovať.